všetkým rodákom, ktorí sem prišli na toto stretnutie. No jak sa máte tu v Toporci, dobre? Poviem vám, ľudia moji, veľmi sa mi srdco potešilo, keď ma pán starosta sem pozval vystupovať, lebo ja som tu bol u vás pred rokom a ja som si tu u vás našol frajerku. Jemnú dobicu 18. Rok narodenia 1918. Je to 18, není? Tak som sa dneska aj ráno osprchoval, aj keď není Silvestra není, a išiel som troška skorej, že idem ju trocha kuknúť, jak sa má. Dojdem k nej a už není medzi nama. A ja som sa zbytočno sprchúval dneska aj. Jedine, či by sa nenašla voľaká dobrovoľnička, čo by sa trocha chcela so mňou božkávať. Hentá pani tých okuráloch sa mi veľmi ľúbi. Pani, vy by ste sa nechceli so mňou trocha božkávať? No, nie? A nie, a ja viem, prečo nechce sa so mňou božkávať. Lebo ona má okurále, ja mám okurále. Keby sme sa božkávali, sa nám tie okurále budú búchať. No povedzte, jak sa dneska drahé rámy aj sklíčka, celý majetek, pravda. A hentá pani, čo sedí veľa v tom černom, tá povie, však ľahká pomoc, dajte si dole okuláre a máte to, takú veľkú figu. My si dáme dole okuláre, potom sa netrafíme a budeme sa božkávať čelikade. Joj, ale tak som rád, že som sem došol. No, jaké pekné dievčence tu všelijaké máte v tom Toporci, no. Dobre som, ľudia moji pekní, no povedzte, mladý pán, no povedzte, není to krásne títo ženy. Že to pánbičko, že to takto stvoril nám mužom, no kto by sa o nás staral, kto by nám varil, kto by nám pral, kto by nám žehlil, kto by behal okolo nás. Lebo aj moja stará behá okolo mňa načisto ako tá družica okolo tej zemi. Lebo tá družica behá okolo tej zemi a robí, že bí, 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 bí. A moja stará furt behá okolo mňa robí, že nebí, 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 nebí. Ale viete, ja vám poviem, pánbičko aj dobre spravili, že tí ženy stvorili. A ja, ako človek hriešný, som o tom ale aj raz zapochyboval. Tedy, keď som vám išiel z krčmy domov a dostal som s válkom po čele. Tedy som začal rozmýšľať, či ten pánbičko aj dobre spravili, že tie ženy stvorili. Či radšej to rebro, čo zebrali tomu Adamovi, nemohli radšej hodiť tým zvérencom. Nie, chlapci. Aspoň by sa tie nemé tváre boli nažrali a my chlapi sme mohli chodiť do krčmy, kedy stene. To je nič, ale oni vám tým ženám za tých komunistov, pán Boh ich oslav, ešte aj svátek vymysleli. To M, D, Ž, čo sa na spák číta, že žalostný deň mužov. A prečo žalostný deň mužov? Ja vám to, ľudia moji pekní, poviem a pán starosta mi to určite dosvedčá. My máme z MDŽ velice zlé skúsenosti, my chlapi. My sme dlhodobým výskumom zistili, že na MDŽ sa vždy všetky ženy tak strašne opili a sme ich my chlapi dvojmo videli. Ľudia moji pekní, poviem vám jednu vec, na to MDŽ aj môjho kamaráda žena, ja to viem dokumentovať, môjho kamaráda žena tiež si trocha capla a jak išla po schodoch sa šmykla, padla, zlomila si nohu. Šaňo Friško telefonuje doktorovi, pán doktor, dojdite Friško, moja žena Mara zlomila si nohu. A doktor hovorí, a ktorých miestach? Kde si zlomila nohu? Dočkajú, hneď sa kúknem. O chvíľu dobehne kto. Pán doktor, už v ktorých miestach si Mara zlomila nohu? Medzi hajzlom a kurínom. Viete, ľudia moji pekní, poviem vám jednu vec. Škoda, že to MDŽ aj troška zakapáva. Lebo na to MDŽ sme my chlapi mohli dokázať
Jako vás milujeme, vás, svoje krajšie a lepšie polovičky. A pamätáte, chlapi, ako sme to dokázali? No takže sme na Madoža išli do krčmy a vypili sme si na zdravé svojej manželky. Čím nám vácej na tom zdraví záležalo, tým sme vácej vypili, to je logické. Ja dojdem do krčmy a môj kamarát Šaňo 2 deci sódy pred sebu a taký sklenný pohľad. Hovorím, Šaňo, preboha, a čo si ty smrčku videl, keď ty na Madoža sódu piješ? Ma to nemôžem. A prečo? Tá moja stará sa strašne zepsula. Ja keď si dám troška litrík slivovičky a idem domov, ona ma zbadá, zamkne dvere, vyťahne kľúč z kľúčovej dierky a povie, Šaňo, dýchaj! A ja, dýcham do kľúčovej dierky, ona zaňuchá smrad tej slivovici a ja spím venku, v lepšom prípade ze psom bude, keď ma pustí. Šanko, neboj sa, zarádime to. Krčmár, dajte liter slivovici. Vypili sme. Na to sme dali ešte 2 deci bieleho vínka, aby nebolo smutné 2 deci červeného vínka, potom ešte po jednom koniačiku a navrch čapičku 2 pivečká. Hovorím, Šanko môj, a čiel sa merkuj. Pán krčmár, dajte henté 4 cibule. Pokrájali sme Šaňo zedol. Aj henten cesnak dajte. Pokrájali sme Šaňo zedol. Ešte som tam zbadal, mal také staré smralavé olomovské firečky tam odstáté. Té sme načkali do Šaňa, hovorím, Šanko, neboj sa. Té olomovské firečky ti prerazá smrad tej slivovici. A keď budeš dýchať do tej kľúčovej dierky, žena nespadá, že si pev pekne rovno ísť domov. Rovno ako rovno, skúste po takom alkohole rovno ísť. On sa chudák vybral cez takú stromovú alej, čo tam máme. Ja go tak zamotal cáp do prvého stromu. Pardon, prepáčte. Hodilo ho na druhú stranu, báš do ďalšieho stromu. Pardon, prepáčte. Hodilo ho na zadek, báš do ďalšieho stromu. Pardon, kašlem na to. Dočkám, až tá procesia prejde, až potom pôjdem domov. Sadol si pod strom, trocha ho to prešlo a po 4 hodinách pekne slušno štvornožky vybral sa domov. Žena ho zbadala, zamkne dvere, vyťahne kľúč, Šaňo, dýchaj! Šaňo, ona zanúchala sa, jej to nezdalo. Šaňo, a čo nedýchaj? Nechá. Zadýchaj. Ona vťahne do seba a hovorí, Šaňo, ty hnusová, mňa ty neoklameš, čím sa pekne obráť a dýchni hubom. Viete, ďakujem tomu pánovi za ten podplatený potlesk, to pivo vám zaplatím, jak som slúbil potom, dobre. Poviem vám, ľudia moji pekní, čo sa vám na Madože stalo. Otvorá sa dvere u doktora a vešli taká babička. Hovorá, pán doktor, asi už umrem. Prečo, babička? Jaj, ťažkú chorobu mám. A jakú, babička? No keď takto pohýbem riťu, tak sa mi táto vrchná protéza kýve. Čo sa vám, babička? Kýve sa, pán doktor. Není možné, otvorte ústa. Pohýbte zadkom, pohýbala. Doktor hovorí, 30 rokov robím doktora, toto som nevidel, tá protéza sa kýve. Babička hento potrebuje hĺbkové vyšetrenie. Tak mu poslal na CT, na rentgen, na krv, na moč, cuker, cholesterol, však to poznáte, už ste všetko absolvovali niekedy. Po 4 hodinách rozťahne výsledky, babička sadne oproti nemu, hovorí, tak už umerem, pán doktor, pravda. Nie, babička, ale musíte dodržiavať veľmi prísno moje pokyny. A jaké, pán doktor? No druhý raz, keď budete jesť španielské vtáčiky, tak si tú cvernu odtiaľ vyťahnite. Otvorá sa dvere a vešli taký detko donútra.
Pán doktor, zlomenú ruku mám, napíšu pracovný úraz. Deduško, preboha, na čo ste robili? Ani sa nepýtajú, za všetko môže to nešťastné MDŽ. Moja stará stela, aby som jej zavínšuval, jak bola kedy. Keď sme boli v najlepšom, sa mi šmykla noha na lajsni, cápsne dole zlomil som si ruku. Napíšu pracovný úraz. Deduško, preboha, jak vám toto môžem napísať ako pracovný úraz? Však sa neondejú a napíšu do tých lajstrov, že pri rozsévaní semena zondial sa ze starej mašiny. Viete, ľudia moji pekní, ja by som vás ste velice pekne volačo poprosiť. Ja velice ľúbim spievať. A moja stará tvrdí, že spievam strašne falošne a strašne zle. Moja stará je odtálto 400 kilometrov. Prosím vás, mohol by som si u vás zaspievať. Ale viete čo? Dajme to tak demokraticky hlasovať, jak som to todek videl v parlamente, dobre? Tak dávam hlasovať, prosím, pravú komoru ľavého stredu. Prosím teraz najprv všetky tu prítomné ženy, ktoré sa proti tomu, aby som spieval, nech vysoko zdvihnú obidve nohy. Nikto. Mužom ani nedáme hlasovať, takže môžem spievať. Ja by som chcel zaspievať jednu pesničku, ktorú budem spievať aj všetky Marky, Marišky, Marulienky, Marče, ale hlavne Maríny. A bude to jaká pesnička, mladá pani? Mariána. Neuhálili ste, bude to pesnička s názvom Elena, ty si život môj. Takže, Elena, ty si život môj. Hýbaj, pustite mi to. Nebojte sa, oni sa šikovní, oni to za hodinu majú pustené. Tak to nejde, pochop, už sa to nedá. Pochop, už to nejde. Pochop, už je konec. Sa to nedá. Ránom kráčal som na pláž, smelým smerom tam tebe tu máš. Pozerám sa na dámu, či krásne oči tie, snáď ma srdce až k ním zavedie. Pozerám sa na dámu, či krásne oči tie, snáď ma srdce až k ním zavedie. Mariana, ty si život môj, Mariana, celý iba tvoj, Mariana, lásku mi vráť, Mariana, veď mám ťa rád. Mariana, lásku mi vráť, Mariana, veď mám ťa rád. Hej! Už sa to nedá. Pochop, už to nejde. Už je konec. Tak pochop, už je konec. Už to nejde. Vršil večer, zaspal som kažiar. Spolu sedia ako šťastný pár. Srdce plesatý sa ľúbia, je to amor sám, čo ich vedie do spoločných rád. Srdce plesatý sa ľúbia, je to amor sám, čo ich vedie do spoločných rád. Anička, on je iba tvoj, Anička, jeho je len tvoj, Anička, lásku mu vráť, Anička, veď máte rád. Anička, lásku mu vráť, Anička, veď máte rád. Hej!
to bolo aj pre Marianky, aj pre Aničky. A teraz niečo pre tých, ktorí mali radi jedného speváka. Je to český spevák a on už nie je medzi nami. Tento spevák, možno ste ho poznali, sa volal Schlesinger. Nie, počkajte, Schlesinger predával u nás v obchode. Schellinger. Poznali ste Schellingera, drahé dámy a páni? Pokiaľ ste ho poznali, tak od neho vám zaspievam jeho veľký hit, ktorý má názov Holubí dům. Ďakujem pekne. Pretože mi tlieskate, dovolím si teraz zaspievať moju vlastnú pesničku, ktorú som napísal presne pred týždňom. A túto pesničku som ešte nikdy nespieval, to znamená, že ste ju nemohli ani vidieť v rádii, ani počuť v televízii, lebo je to moja vlastná pesnička. Túto pesničku som napísal z mojej osobnej tragédie. Mal som totižto pioniera, toho mi ukradli. Kúpil som si MBčku a tým som nabúral.
A tak som pred týždňom sadol a napísal som pesničku, ktorá vyšla z tejto mojej osobnej tragédie. Ja vám tú pesničku zaspievam. Zaspievam ju napriek tomu, že mi ju pred 20 rokmi hnusno ukradol Otto Vajter a spievajú tiež. Pesnička má názov Nemám auto, nemám motorku. Dobrou výpadovkou voda synka či furt. Dvíha v ruku, cítím muku, pre mňa je to šport. A ideme všetci. Nemám auto, nemám motorku, dievča na mňa čaká pre športku. Stojte, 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 zostaňte stáť, zostaňte stáť. Šalalala, nemám motorku, šalalala, čaká pre športku. Stojte, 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 zostaňte stáť, zostaňte stáť. Markívam na šoféra, rúči sa ako grad. Ty ma jaká kočka čaká, a ja zmeškal som rýchly. Nemám auto, nemám motorku, dievča na mňa čaká pre športku. Stojte, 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 zostaňte stáť, zostaňte stáť. Šalalala, nemám motorku, šalalala, čaká pre športku. Stojte, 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 zostaňte stáť, zostaňte stáť. Vládne na tom svete atom, volám, kolo a pies. Ja sa musím čvachtať blatom, nikto nechce ma zviesť. Nemám auto, nemám motorku, dievča na mňa čaká pre športku. Stojte, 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 zostaňte stáť, zostaňte stáť. Šalalala, nemám motorku, šalalala, čaká pre športku. Stojte, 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 zostaňte stáť, zostaňte stáť. Šalalala, nemám motorku, šalalala, čaká pre športku. Stojte, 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 zostaňte stáť, zostaňte stáť. Šalalala, nemám motorku, šalalala, čaká pre športku. Stojte, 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 zostaňte stáť, zostaňte stáť. Ďakujem pekne. Ja vám poviem, strašne rád chodím na východ, lebo na východe sú strašne dobrí, milí, úprimní a srdeční ľudia. A preto rád sem chodím aj vystupovať. A minule som sem išiel vystupovať s Jadrankou, možno ju poznáte, Jadranku. Prišli sme, ideme sem na východ, došli sme do Popradu, do Prešova a hovorím, Jadranka zleje. Už ma tlačí to pivo, čo sme vypili, zakaluj bola kde. No kde ide dobrý Slovák na pumpu, lebo tam je to zadarmo. Stojím pri tom pisovári, cikám, cikám, a zrazu z kabínky sa ozvalo. Tá nazdar! Hovorím, jaký sa tí východniari úctiví ešte aj na záchode stravá. Hovorím, nazdar. A na to on, tá jakže máš? Ale jak by som sa mal šlagotrafil dobre, jak všetci ostatní. A deti ako deti? Ale deti už sa majú dobre, jedno je Anglicku, druhé Írsku, už sa na porádku. A čo robíš? Ale ešte robí, chvála Bohu, ešte ma nevyhodili, dobre. A žena sa nebije. Ale už ma nebije toľko, jak ma byla, už aj to sa trocha polepšilo. Zrazu ostalo ticho a z tej kabinky sa ozvalo. Prepáč, musím prestať telefonovať, lebo voláky debil mi furt do toho hutorí. No a potom som išiel na to o mesiac do Košicov, som išiel s Robkom Kazíkovým.
No, keď sme išli, Robko, hovorím, Robko, prosím ťa, zle je, už ma tíská ten rezeň, čo sme zelili. No, behneme zas na pumpu. Sadnem na ten záchod, tlačím, oči mi vybehujú. Po 2 hodinách 2 také malé bobulky. Zrazu očujem vedľajší záchod, búch dvere a čľup. Umývame ruky a hovorím tomu pánovi, pane, prepáčte mi, že sa vám do toho montujem, ale vy ste velice šťastný človek. Ja tu 2 hodiny tlačím, oči mi vybehujú a výsledek 2 malé bobulky. A vy len búch dvere a člup a máte to za sebou. On hovorí, ja som není taký šťastný, jak si myslíte. To bolo do gatí a to člup to bol mobil. Viete, poviem vám, ja mám u nás v dedine jednu kamarátku, volá sa Kireška. Na Kireška, minule som mu stretol, taká vyštafírovaná, ide po dedine, hovorím, Kireška, kde ideš, kamarátka moja? Joj, mladý pán, idem sa tým Deškom do tej nemocnici. A čo, Deško je nezdravý, čo mu je? Ale neviem, asi ho bolá paty, lebo volali, že je na volákej patológii. Viete, poviem vám, ľudia moji pekní, všeličo sa vám na tomto svete postáva. Aj todek vám takí 2 opití sa vám tackali po Nitre. A už sa tackali a stretli sa, hovorí, dobre nad ránom. Ideš mu Lačahu, idem. A ja. A kde bývate? Na sídlisku Klokočina. Ideme spolu s pevom. Chytili sa okolo krku a s pevom išli až na sídlisko. Prosím vás, na jakej ulici bývate? Ja bývam na Škultetiu. A ja, to je super, ideme s pevom. Došli s pevom, prosím vás, a v ktorom chode bývate? Tu na 6. chode. To je super, a ja bývam v 6. chode. Poďme spolu s pevom do vchodu. Došli do vchodu, nastúpa do výťahu a hovorí, pane, prepáčte, že sa vás pýtam, ale na ktorom bývate po schode? Ja na 6. Super! A ja na 6. Ideme s pevom výťahom. Výjdu na 6. poschodie a ten hovorí, pane, prepáčte, že som taký vtieravý, ale v ktorých dverách bývate? Ja bývam tuto, kde je napísané Jozef Kováč. Pani, prepáčte, tento raz sa veľmi milíte, lebo tam bývam ja. Pozrite sa, občanský preukaz, napísané Jozef Kováč. Takže nemôžete tam bývať, lebo tam bývam ja. Pani, to sa milíte, tam bývam ja. Nie, ja tam bývam. Chytili sa pod krky, začali sa škrtiť. Zrazu sa otvára dvere na tom byte, taká ženská hlava vykuchne a hovorí, preboha, otec se synom zas pod obraz Boží. Viete, moji pekní, no poviem vám, čo sa mi todek nestalo Šaňovi, môjmu kamarádovi. On tak zle vychádzal ze svokru a žena hovorí, Šanko, očúvaj. Už sa prosím ťa troška udobrite z tú svokru. Však ste na seba jak pes a mačka. Ja som vám zaplatila poznávací zájazd po celom Slovensku. Hýbajte, dajte sa tam troška dokopy. Dojdu na taký hrad a tam bola taká studňa a napísané. Studňa splnených prianí. Vhodte 1 euro, niečo si želajte, ono sa vám to splní. Svokra, jak to zbadala, drgne do Šaňo. Šaňo, hoď 1 euro. To sa v prostosti, ja tomu neverím. Šaňo, hoď 1 euro.